živote človeka sú chvíle, kedy by sa mal správne rozhodnúť. Keď je potrebné byť v správnom čase na správnom mieste. Okamihy, ktoré zmenia v živote človeka beh udalostí a posunú ho o niečo vpred. Niečo podobné sa stalo aj mne. Všetko začalo celkom nevinne. Bolo leto, čas prázdnin a k prázdninám patria priatelia, slnko, cestovanie a hudobné festivaly. Také bolo aj toto leto. No predsa bolo niečím iné. Spolu s Tomášom a Ivanom to ťaháme už roky. Život nám skrížil cesty a od prvého momentu bolo jasné, že si budeme rozumieť. Naše životné osudy boli navlas podobné. Osudy bežných sídliskových chalanov. Trenčiansky festival bol pre nás v tej chvíli stredom vesmíru a my sme boli šťastní, že sme opäť počase spolu, že si môžeme užívať slnka a prázdnin. Na festivale v areáli letiska mala svoje miesto aj naša armáda. Stíhačky, vrtuľníky, obrnené vozidlá, vojenskí policajti, adrenalínové atrakcie. A to bolo niečo pre nás. Výzva, ktorá sa len tak neodmieta. Na začiatku sme to brali ako dobrodružstvo, ktorému sme neprikladali veľkú pozornosť. No neskôr sa to začalo meniť na odhodlanie, ktoré nás neopúšťalo a hnalo vpred. V našom poznaní sme sa posunuli o poriadny kus až v rekrutačnom stredisku. Hmlistá predstava o armáde začala mať presné kontúry. Pred našimi očami sa odohrala prehliadka toho najlepšieho, čo vo ozbrojených silách je. Vojenská technika a ľudia v plnom nasadení. Človek si až vtedy uvedomil, koľko možností armáda ponúka. Od vzdušných a pozemných síl až po sily výcviku a podpory. Skrátka, výzva pre skutočných chlapov, akými sme sa cítili aj my. Začali sme si uvedomovať, že povolanie vojaka v profesionálnej armáde si vyžaduje celého človeka. Úspešný môže byť len zodpovedný, spoľahlivý, fyzicky zdatný a psychicky odolný človek v dobrej zdravotnej kondícii. Každý z nás si našiel to, čo mu vyhovovalo, čo mu bolo najbližšie. Tomášovi učarovala technika, Ivan so zatajeným dychom sledoval stíhačky. Dámy z rekrutačného strediska nás informovali o možnostiach, ktoré v ozbrojených silách máme. Dostali sme informácie o konkrétnych voľných funkciách, o finančnom ohodnotení a sociálnom zabezpečení vojakov a o dokladoch, ktoré je potrebné predložiť. Začali z nás opadávať predsudky a všetko sa zdalo tak jednoduché. Chlapčenské túžby a sny sa začali blížiť k realite. Chcelo to len trochu odvahy a vôle zmeniť doterajší život. A sny si predsa treba plniť. Najpodstatnejšie pre mňa však prišla až na záver. Nakoľko som splnil všetky podmienky prijatia a pri ďalšej návšteve rekrutačného strediska som predložil všetky potrebné dokumenty, moja cesta smerovala do strediska výberu personálu. V stredisku výberu personálu si ma riadne preverili. Veď ľudia, starajúci sa o našu bezpečnosť, ktorí pomáhajú pri záchrane životov a majetku, zasahujú pri živelných pohromách, priemyselných haváriách, udržiavajú pokojný stav na problémových miestach sveta, by predsa mali byť najlepší z najlepších. Napokon všetky psychologické a fyzické testy, prehliadky zdravotného stavu, osobné pohovory neboli ničím strašným a odpudzujúcim. Človek sa aspoň riadne preveril, otestoval svoje schopnosti, či vôbec za niečo stojí. Niekedy nezaškodí dostať trochu do tela.
Onedlho som domov dostal list. Uspel som. Potom ma už čakala základná výcviková škola v Martine. Príprava, ako má byť. Ak máš v armáde plniť náročné úlohy, je dôležité odhodlanie a obetavosť. Stávaš sa súčasťou tímu vojakov profesionálnej armády. Žiješ aktívny život plný dobrodružstva. Každodenne si stavaný pred prekážky, ktoré ako vojak musíš prekonať a akceptovať riziko, ktoré prinášajú. Tých pár týždňov v základnej výcvikovej škole uviedlo všetky nejasnosti na správnu mieru. Nechýbali úvodné formality, rovnošata, výzbroj, ubytovanie, stráva, odborné kurzy, zdravotné vyšetrenie, výcvik a všetko s tým spojené. Dôsledné preverenie po všetkých stránkach. Človek by ani neveril, čo sa dá za ten čas stihnúť. Profesionálne podmienky na najvyššej možnej úrovni pod vedením ľudí, ktorí svojej práci rozumejú. Kolotoč príprav urobí z teba poriadneho chlapa. Veci bežné idú nabok a človek sa môže sústrediť na svoje zdokonalenie. Mal som šťastie na príjemných ľudí. Za ten krátky čas sa z nás stala dobrá partia, ktorá dokázala držať pokope a ťahať za jeden povraz. A tak sa celý prípravný výcvik zmenil na príjemné dobrodružstvo. Základný výcvik ubehol ako voda a nás čakala posledná skúška, v ktorej bolo treba obstáť. Slávnostné vyradenie s celou parádou. Odmena za nasadenie a bojovnosť. Výcvikovú školu v Martine som úspešne absolvoval a s hodnosťou vojak 2. stupňa som sa dostal presne tam, kde som túžil. Od začiatku to bola služba v plnom nasadení, tak ako som bol na ňu pripravovaný. Na to všetko som však nebol sám. Naše cesty sa nakoniec stretli. Osud nás spojil tak, ako sme si to kedysi vysnívali. Až vtedy som pochopil, že ak človek ide za tým, čo mu skutočne verí, ak dôveruje svojim schopnostiam, svoj cieľ dosiahne. My sme svoj cieľ našli. A čo ty? Možno prišiel aj tvoj čas. Čas na zmenu. Ukáž sa.